Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes budeme pokračovať týmto videom v sérii o starostlivosť o trávnik. Keďže máme začiatok júna, je optimálny čas na druhé hnojenie. Sice niektorí hnoja každé 4-5 týždňov, ale ja som zastanca hnojenia 3-krát do roka. Na jar, zhruba takto na začiatku júna a na jeseň. Pri hnojení sa držím dvoch zásad. Hnojím minimálne 2 dni po kosení, aby sa rezné hrany zacelili. A druhá zásada je, že hnojím pred hláseným príchodom dažďa, aby hnojivo sa ľahšie roztopilo. Hnojenie robím pomocou posypového vozíku Hecht 220. Objem zásobníka je 20 litrov, čo stačí aj pre veľké záhrady. Šírka posypovej časti je 48 cm. Takýto vozík viete využiť na výsev trávneho osiva, viete ho využiť na hnojenie, či už trávnika alebo záhrady, alebo v zime na posyp chodníkov, či už pieskom alebo solou. Poďme sa spolu pozrieť na princíp fungovania tohto posypového vozíka. Jedná sa o štrbinový posypový vozík, to znamená, že materiál padá cez nastaviteľné štrbiny alebo otvory. Veľkosť otvorov na tomto vozíku sa nastavuje pomocou páky. Tento pákový mechanizmus ovláda spodnej časti vozíka štrbinovú lištu. V hornej časti vozíka je stupnica od 0, čo znamená, že štrbiny sú uzatvorené, až po 8, kedy otvory sú úplne otvorené. Kalibrované hnojivá majú na svojom obale odporúčané nastavenie veľkosti štrbín, aby ste zabezpečili optimálne hnojenie trávnika. Ja som používal najlacnejšie hnojivá, čo som v prvom obchode našiel, lenže zistil som, že to nie je moc dobré. Aspoň nie na aplikáciu posypovým vozíkom. Poďme si spolu ukázať, v čom je problém. Ako môžete vidieť, veľkosť hnojiva je rôznorodá. Každé zrno je inej veľkosti. Toto vám pri aplikácii vozíkom spôsobí, že drobné zrná vám vypadnú viacej ako veľké, prípadne tieto veľké vám nevypadnú vôbec a blokujú otvory vozíka. Čiže niekde hnojíte veľa a niekde nehnojíte vôbec. Výsledný efekt po pár týždňov bude viditeľný. Niekde je tráva pekná, niekde len sa trápi. Na tomto videu môžete vidieť nerovnomerné hnojenie práve týmto hnojivom. Keď som robil dosev tohto trávnika, tak náhodou som si kúpil toto hnojivo Štart od Wolfgardenu. S odstupom času som milo prekvapený, keďže táto časť trávnika vyzerala ako púšť, po dosiati a po hnojení sa to rapidne zlepšilo, aj keď to ešte nie je na 100%. Tento trávnik ste mohli vidieť v dvoch videách. Prvé video bolo, keď som vyrábal aerifikátor a robil som samotnú aerifikáciu tejto časti trávnika. A druhé video bolo, keď som robil dosev tejto časti trávnika. Odkazy na tieto videá nájdete v pravom hornom rohu. Na porovnanie si ukážeme veľkosť zrn jednotlivých hnojív. Ako môžete vidieť, zrno hnojiva Štart od Wolfgardenu je takmer rovnaké. A hnojenie bolo rovnomerné a nie je vidno žiadne pásy, že by vozík vynechával. Teraz si porovnáme veľkosť kryštálov oboch hnojív. Rozdiel môžete vidieť sami. Všetky hnojivá od Wolfgardenu sú kalibrované a tým pádom vhodné aj pre použitie posypovými vozíkmi. Hnojiva nakupujem v spoločnosti Boel. Využite aj vy zľavový kupón na 5%. Nájdete v popise pod videom. Pozrieme sa na rozdelenie hnojív. Tu máme Štart. Je to jarné hnojivo, ktoré sa používa na jar a pri doseve trávnika. Balenie je od 100 m2 do 500. A hnojivo obsahuje vyšší podiel fosforu kvôli lepšiemu rozvoju koreňového systému. Ak vás trápi mach v trávniku, použite toto hnojivo s vyšším obsahom železa.
Mach ma netrápi, mňa skôr trápi vyšší obsah železa v ňom. Hnojenie železom zabezpečuje môj najmladší syn. Len nie som si istý rýchlosťou vstrebávania takéhoto železa do pôdy. Ak na kosenie používate robotickú kosačku, na to je určené takéto hnojivo. Obsah hnojiva zabezpečí optimálny rast a rýchlejšie rozloženie pokosených zvyškov. Ja budem používať takéto dlhodobé hnojivo. Dĺžka účinku tohto hnojiva je 70 dní. Obsahuje vyšší podiel dusíka v rôznych formách, čo zabezpečí optimálny rast. Otvorím si vedro s hnojivom. Uvoľním oceľové spony a dám dole veko. Takto vyzerá toto hnojivo. Paku presuniem do polohy 0, čiže uzatvorím, aby sa mi hnojivo nesypalo pod vozík a nasypem si hnojivo. Vozík máme nachystaný, páku presunieme do polohy 5 a môžeme sa prechádzať. Ak bolo toto video pre vás inšpiratívne, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Teším sa na vás pri sledovaní ďalšieho videa.